Ako odpustiť aj neodpustiteľné? No, sú tu dva aspekty porozumenia odpusteniu. Ten prvý je len samotný základ slova odpustenie, čiže vieme, že ak odpustíme niečo, zo seba pustíme, čo je svojím spôsobom oslobodzujúce. No na druhej strane treba pochopiť, že odpustenie znamená, že jedno ego, ktorému bolo ublížené, odpúšťa druhému egu, ktoré ublížilo. Že zas a znova ide len a len o naše egá. Nepreceňujme, ale ani nepodceňujme